Tak, a stále vítam vás myslím, že 5. dielu mojho Minecraftu a akorát sa chystám do Endu a síce tu životy tu mám a som tu na servere a mám tu hráčov, ako je ich tu dosť. Ak chcete, vám môžem ukázať aj zoznam, tak toľkoto hráčov tu proste je, no. Toto mám nový server a iba pred chvíľkou som sa prihlásila, no a je toto celkom dobré, ale možno to, že tu nemám kamošov, ale dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. A nezabudnite, teda to malo byť síce na konci, ale poviem vám to teda. Nezabudnite, ak sa vám toto video bude páčiť, dať like, no a to je tak akorát všetko. Áno, malo to byť na konci, teraz idem proste dole stať to, lebo ten portál nefunguje. Už som mala veľa takých problémov, že ten portál nefunguje. No, ja som takto obalamotila vlastne celú várku, no ne celú várku, ale proste som obalamotila plod, no tak lepšie povedané, no. Inventári nemám, no tak, lebo tuto asi ani vás nebudem. No možno, že sa niečo nájde, ale tak chcete vedieť, ako sa vypadne zo sveta? Tak pozrite, urobím to za vás. Jubi, už mi to bude uberať životy. Prečo mi to neuberá životy? Čo? Prečo mi to... Ty kokos, ja som sa tu zasekla. Pomoc! Dobre, tak tu mám ešte jedno. No. Takto? No, super. Dobre, tak fajn. Gamerová hlava. Musím sa s ňou odfotiť. Tak, odfotím sa s gamerovou hlavou. Dobre. Tak a znova. Tak, super. No. A môžeme ísť hrať, no tak. Ender. Tá. Gameplay zbúram ti hlavu, ak ti to nevadí. Ale ne, to som nechcela urobiť, ale akorát tak, že si hovorím, že prečo sa nemôžem pripojiť na taký server, kde hraje gamer. To nie nemožné. Ja s ním strašne chcem hrať, no. Ale nejak sa mi to nedarí. Mám tu síce jeden server, na ktorý sa troška pripojil, ale aj takto. Aj tak na chvíľku sa iba pripojil, takže nebeská kovárna. Nebeská kovárna, Ježiši Kriste. Fakt nebeská kovárňa. Bože. Tuto není zamknuté, tak toto sa mi páči, no tak. Môžem použiť crafting table. Môžem použiť, nemôžem použiť pec, ale skočil šípku do neznáma, hej. Bože, to je... Skočil šípku do neznáma, to je dobrá hláška. Niektoré servery majú dobré hlášky, ježiš. A napríklad Gamer v jednom videu hral s niekým, myslím, že s Gogomanom či s kým, teda s Gogomanom TV. A on tam, ten hráč, s ktorým hral, povedal, že ukladám, no proste ten server tam napísal, že ukladám svet ako kráľovná.
Ja som sa tiež rehotala. To isté sa rehotal aj ten Gogomen. No. Aha. Keď ja som si neprepala som si predmet. No a proste. Teraz budeme iba skúmať tento, jak to povedať, tento server. Tak, dobre. No a už som stratila zrýchlenie, čo ma dosť nasralo. Už nemám nič vlastne. A čo je tento čudlík? Bojíš se vlez do areny, pak vstup zde. VIP pozorovateľná. Bojíš sa vlez do areny, tak pak vstup zde. Dobre, tak vstupím, no tak. Wow, super! To je dobré. Tady zákaz stvorení varbu v aréne. Ježiši Kriste, čo mi dáte bany? Ach, toho sa ja nebojím. Vy debili. Však toto je iba tak urobené, ježiš. No a kde sa tu normálne do arény dám? Pravidlá. Na varenie nezužívajte bugu ani chatu. Ste pripravení? Kliknite. Chcete sa dívať? Kliknite. Dobre. Čo? Prečo? Ja aj tuto. No, do rytíka. Mám kliknúť, ježiš. Ale ja to serem. Spavn. Tak, dobre, super. Som na spavne. Dobre, a ten už to stojí dlho, no. Počkajte, ja si skúsim nájsť takého kamoša. Tento je. Bezkade, ne. No, tak to je len taká socha, no tak. No. Dobre, tak fajn, tak tá rýchlosť už mi skončila, no tak neskončila, jupi. Rýchlosť, tu mám ešte. Počkajte, ja skúsim zahnúť kamoša. No tak nedám otáznik, lebo by som musela by som kameru položiť a to by sa ma na chvíľku zčerňala obrazovka, no. Ježiši Kriste, pomôcť. Dobre. Ešte raz. Kto bude Ježiš, náš. Wow. Wow. Game over. Čo je tuto? Non-stop pesie.
Zázračná pec. No aká zázračná vec, keď ju nemôžem použiť? Dobre, tak ak vám nevadí, toto bol len taký krátky. A ak vám nevadí, tak ja už ho aj ukončím, lebo ak chcete aj ďalšiu, tak dávajte lajky, dávajte odber. A veľmi by ma potešilo, keby som mala troška viacej krát pozretý, lebo na prvú verziu mám pozretý len 5 krát, čo ma dosť hnevá, ale inak dúfam, že sa vám tento diel páčil. Ak sa vám páčil, tak dávajte lajky, a ak nie, teda dávajte lajky a po prípade tak odber, a keď nie, tak nemusíte dávať nič, ja to pochopím, lebo potom som už skoro ani nerozprávala, no tak ty kokos, toto spadnem. Wow, ja som dobrá. Videli ste to? Potom to som prešla. Teraz pôjdem naspäť. No, a dúfam, že sa vám páčilo toto video. No, tak teda ja sa s vami lúčim. Tak čaute na budúce.